Čau, čau, čau. Vítam vás pri novom videu. Dneska tu máme informácie o novom klientovi na PBE. Public Beta Environment. Takže, klient vyzerá celkom pekne. Je dosť pekný. Konečne je tam zmena od toho staršieho. Bude v patchi 4.1. Vidíte, ako sú tam všetky tie novinky pekne zobrazené, len trošku sa mi nepáčia tie farby, pripomína mi to trošku Windows 8, no neviem, napríklad to horné lounge napríklad, alebo ešte ako máte shop a IPčka, RPčka, proste váš ten panel, to mi tiež pripomína dosť Windows 8. Tak to bude také krátke, ale pustím vám ešte minútové video, čo je na tom, ako Riot, čo ho sem dáva, tak si ho pozrite. Tak to bolo celé video a odo mňa je to tiež všetko. Proste rýchlo, keď som vám ukázal toho klienta. Tak zatiaľ čus.